Yeah. Čo urobíme? Ona tú chalupu kúpi. Čo? Yeah. Ah! Myš! Kde? Videla nie. Som tú myš. Kde? Túto myš tam zaliezla. Takáto veľká bola nechutná. Myši nie. Mary. Čo? Sa ty bojíš? Bojím sa. A ty sa neboj myšiček, oni sú vieš, aké zlatolinké malinké, nie? No to myslíš vážne, že ty chceš kupovať chalupu, kde sú myši. Tak ale k chalupe myši patria, nie? Veď to je normálne. Inak moja babička mala myši. A ja vždy, keď som bola malá, tak som ich tam krmila. Ja nemám z ničoho fóbiu, ale z myši, hej. Marika, pozri sa na mňa. Čo je? Keď myšičke dáš meno, nie. Ty sa jej hneď prestaneš báť. Nie. Naozaj. Myši, deti. Správny od 2. septembra na Jojke.